presne na to pozerať, keď sa iba o Akatsuki šepkalo a to je nastupné. Tak kto sa chopí úlohy hovorcu? Nikto? Vyzeráš tak sympaticky. Povedz nám niečo o tom celom vašom skupinovom cosplayi. Som hladný. To je veľa vravné. A Olo, poď ty budeš. Ja som vám povedal, že ja strašne nezdravo jem, takže ja nezdravý tuk, v podstate takto viečka. Ja sa tu zvečem. Ne, nikto sa tu rezať nebude. Nikto. No, každopádne, ako dlho... To som rád. Som rád, že to viem. Fakt som rád, že to viem. No, koľko vám to trvalo? Takto mi povedzte. Dlho. Až tak? Tak to som rád. Môžete si zapozovať pre fotografov a to je asi všetko. Zatleskajte im, prosím. Ďakujem.